Takže zdravím každého, kto sleduje toto video. Je 20. marec 2024, máme krásne slnečné počasie, až na to, že v noci mrzlo. Takže všetky marhulky a broskyne sú vymrznuté. A to teraz nie je podstatné. No, toto videjko bude dosť také krátke. No, možno, že každý si myslí, že je to niečo iné, niečo náročné. Máme tu jedli, gaštan a druh volov. Mal by to byť nejaký taký sladký, takže je odolný voči mrazu. Podpník je tam, mal by tam byť teda podpník, gaštanový semenáč. No, ale tým, že je to odroda volov, čiže nemala by dorastať do väčšej výšky ako tých 5-6 metrov. Takže dúfam, že to aj tak bude. Že to nebude tu, čo sú tie staré obrovské gaštany. Takže ideme tu spraviť povýsadbový rez. Vysádzal som ho tu minulý rok na jeseň. Už taká neskorá jeseň. Už taký október, november pomaly. Ale veď bolo teplo, takže to je v pohode. A čo platí pre gaštany? To isté, čo pre všetky ovocné stromy. Ten istý rez. Čiže vôbec žiadne lamentovanie, netreba žiadne lamentírovanie okolo toho, že čo, ako strihať a tak. Je to isté, jeden terminál a 3, maximálne 4 kostrové vetvy. Nič viac, nič menej. Takže povýsadbový rez tu nebol spravený, keďže som to sadil v zime. Takže si ho spravím teraz. Jeden. Druhý. A to je asi tak všetko. Potom budúci rok, keď mi spraví nové výhony už, letorasty, budúci rok si to tu už potom pekne nadstavím, jak ja budem chcieť. A to môžem zase potom natočiť. Uvidíme.